No. Nestresuj. Pozor, pozor, Majo robí. Konečne po 2 dňoch. Hej, zasúďte, na vysoká skala. Hej! Hej! Na, tu máš. Nežerem, hej? Na, nežerem. Elektrikár Majo, samozrejme. Taký elektrikár. Boha. Čo si mi teda vyšiel? Málo tu, nie? Nevieš hádzať si pás. Čo sa smeješ? Počkaj, ne, stoj. Kaval popísal, nie? A Lukáš mi ukazuje, že Jebe ti, ty kokos. všetko mi ukazuje, že baňa a spať. Kaval dole, ty to nie, poďme. Díle sa. Napíška na ňu. Držu. Ideš mi spať. Ideš mi spať. Aďo! Spať! Čo nie? A zametáš, pršalo? Zaspievaj. Rozsúďte. Aďo! Aďo! Kde je Lukáš? Lukáš! Lukáš! Čo? Nie? Váňa! Už ide sem. Váňa, ideš spať, Margit? Poď, dričmať. Tu si na krajíček, tu si na krajíček. Zakornúci ťa. 3/4 na 12.